Merali sme 5000 metrovú budovu, ktorá mala 4 nadzemné podlažia, 1 podzemné podlažie. Boli tam rôzne odskoky. Tá budova mala polmesiacový tvar z časti. Bežným laserom by to nebolo možné, bolo by to možné len za pomoci geodeta. Samozrejme, že aj to meranie, aj ten výstup z toho by bol cenovo úplne niekde inde, aj časovo, ako nám v podstate tento skener dovolí. Keď to vlastne zrátame, tak odpadávajú nám nie 2, ale 3 ľudia, keď zarátam geodeta. A je to takisto aj značná časť za toho geodeta, ktorý za takýto typ budovy by zobral rádovo možno, že aj 2000 eur, s tým, že aj pre nás to spájanie, ten celý postproces by bolo veľa komplikovanejší, takže môžeme povedať, že nahradí nám to 3 ľudí vrátane geodeta. Každému odporúčam, aby to vyskúšal. Tie začiatky sú samozrejme trošku zdĺhavé, sa človek musí naučiť, ako to pracuje, ako to importovať, prehrať, musí sa naučiť tú prácu s tým základným softverom. Jakmile sa tieto veci zautomatizujú, tak ten benefit je obrovský a určite by sme sa už nevrátili k inému typu merania. Ľudia veľakrát pri bežných rodinných domoch spravia odchýlky, spravia tam veci, ktoré neboli v papieroch a teraz mal by prísť finálny krok ku kolaudácii a oni zistia, že ale veď dokumentácia je iná, stavba je postavená ináč, ako to bolo. V tom prípade my znova prídeme aj na budovu, momentálne sme riešili 3 roky starý dom, na ktorý sme robili projekt. Prišli sme a pomerali sme ho znova, aby sme zistili odchýlky a zároveň aj tie zmeny, ktoré sú. Pokiaľ je to meranie robené správne, tak je tam presnosť na nejaký centimeter až 2. My robíme tých meraní viacej, v podstate ich prekrývame na to, aby sme zistili, že aké sú odchýlky. A nekorektným používaním samozrejme vznikajú aj odchýlky v meraní. Máme to už vyskúšané, preto tie merania opakujeme, porovnávame to a na základe toho, jakmile sa nám tie merania zhodujú, tak tomu aj samozrejme veríme. Veľmi často to využívame, pretože sme schopní zachytiť napríklad šírky cesty, oblúkové nábehy a tak ďalej, ktoré bežným meraním nie sú možné zamerať v akékoľvek presnosti, takže v tomto je to obrovská pomoc. Pokiaľ nemáme projektovú dokumentáciu, tak využívame 3D skenovanie. Ten objekt si vlastne pomeriame a spravíme z neho skutkový stav. Začínalo sa niekedy metrom pásmom, potom prišli laserové merače, v podstate sme chodili a pípali sme. Bolo to kuriózne v tom, lebo potrebuješ na to 2 ľudí, jeden, ktorý beha reálne s tým metrom a druhý, ktorý si zakreslí to, čo meriaš na papier, potom prísť do kancelárie a ten papier prekresliť do 3D softveru. Je to vlastne taká dvojitá, trojitá robota. Veľakrát sa stane, že zabudneš na nejaké výklenky alebo si niečo nepoznačil správne, nie si istý, nesedia ti tie rozmery. Čiže na tú stavbu sa musíš vrátiť. Z praxe nám to vychádza, že minimálne raz až 2-krát, aby si doladil naozaj tie detaily. Tu je ten obrovský prelom, kedy vlastne my s tým 3D skenerom prejdeme celú stavbu kolom dokola a on nám zamerá nie len plošné veci, ale aj kvázi výškové, vrátanie nábytku, ešte súbežne ten skener natáča aj v 360-ke. Tie detaily, ktoré nám ušli, tak si vieme naozaj pozrieť na videu, ako sú. Vieme z toho si pomerať aj obraz, ktorý je na stene, čiže vieme dať v podstate reálnu podobu toho, čo sme naozaj merali, vrátanie nábytku. Môžeme si to predstaviť, ako keď realitky robia skeny, čo predávajú byty. Je to nejaký takýto prístup s tým, že my s tým dokážeme pracovať v našom 3D softveri v BIMe. Vložíme to v našom prípade do Archicadu, kde máme ten model už nejakým spôsobom hotový a vychádzame z neho. Čiže žiadne prekresľovanie, žiadne zabudnuté merania alebo nejaké odskoky, ktoré sme si není istí, pretože máme to všetko naraz v tom jednom zameraní.